OK, Vosa, všetkých fanúšikovia do Slovenska zdravíme. Čau, čau. Máš víc posluchačů v Česku nebo na Slovensku? Tak nějak, když bys mohl tipnout. Vieš čo, zo začiatku som mal určite na Slovensku, ale potom v repe sa to nejakým spôsobom vybalancovalo a je to narovnako. Jo? Čo som z toho akože prekvapený, ale veľmi ma to teší. Víš? Lebo ja mám radšej Čechy ako Slovensko, takže fakt. tak, no. No, vieš čo, ono je to aj tak, že napríklad na Slovensku, keď ideš v nejakom takom, nazvime to vyzývavom repovom outfite, tak ľudia na teba kúkajú a naposledy, keď som bol tu a išiel som tak oblečený, tak to brali, že to je úplne normálne. No, ale myslím si, že to je tím, že jsi tady v Praze vždycky, víš, v Česku. Protože když seš trošku dál, tak už to začíná jako zase být stejný. Môže byť, ale za mňa aj tak Slováci sú viacej konzervatívni, takže nevadí. Jak bys chtěl, aby o tobě lidi mluvili? Kdyby tě měl představit tvůj kámoš, jak bys chtěl, aby tě on představil? King. King. To jedno slovo stačí, že Bráško, to je úplný king. To stačí či už ako osobnosť, či už ako rapper alebo umelec, vlastne vo všetkých smeroch. Tak ty jsi teď měl jako taky docela velkou šanci jako poznat dost lidí tady díky tomu v rapu, ne? Vieš čo, skôr z toho Megu som sa zoznámil s ľuďmi, tých akože nazvime, že v úvodzovkách poznám, bol som s nimi párkrát, ale za mňa super ľudia, super skúsenosť. Super, OK. A nějaký rapper, co jsi nový potkal tady, ať už zpěvačky, nebo... Vieš čo, no jedine cez ten rap, jedine tak, ináč nejako som nenarazil na nikoho. Počul som, minule mi vyskočil nejaký moravský drill, a starší, nepamätám si ani čo to bolo, ale bolo to dielo, ale ináč len na základe toho rapu. Jo, myslel jsem, jestli ti třeba nějaký lidi i napsali, jestli nějaký ten feat nebude a tak dále. Vieš čo, písali mi ľudia aj tak, že oni chcú feat, že nejakí začínajúci raperi, že či nedáme nejaký feat a písali mi aj, že či nebudem mať feat, ja neviem, vymyslím si, s Rikom, alebo potom Slováci, že s Flex Kingom a tak ďalej, že bolo to, že kedy nejaký feat a tak, jo, ale ja netlačím na pilu. Jasne, okay. Skôr čakám na to, že kedy tí ľudia nejakým spôsobom, možno už ma aj registrujú, ale že nejakým spôsobom sa budeme poznať a vznikne ten track úplne prirodzene, bez nejakého nátlaku a násilnej komunikácie e-mailom alebo telefonicky. OK, já jsem tě zaregistroval právě nedávno. Jak dlouho jako děláš ty sám jako rap? Rap robím už veľmi dlho. Vážne? Od tej doby, co to bereš vážne? Od tej doby, čo to berem vážne? 6 rokov. 6 let? A předtím byly nějaký ty časy, kdy jsi to nebral vážne teda? Ne, že nebral vážne, ale robil som to tak, že ma to bavilo a skúšal som, hľadal som sa, vieš, a pred tými 6 rokmi som sa našiel a od toho bodu sa už len vyvíjam. OK, a ten zlom, kdy jsi se našel, co si pod tím mám představit? To je ten zlom, kedy som sa stal Spaceboyom. OK. Vlastne, že som uzavrel jednu etapu môjho života a otvoril ďalšiu. Tam sa to trošku štartovalo. A myslím tým, že v hudbe, že aké hudby chcem robiť, ako chcem rapovať, trošku vyskiliť aj techniku, že zabrdať do toho už viacej, do toho rapu. Nelen, že páči sa mi 50 Cent a chcem byť 50 Cent, ale už trošku zabrdať do toho, že byť niekto. OK. Já si myslím, že to svoje máš hodně tím tunem, který používáš. Necháš to tak, protože hodně lidí ti psalo, jako přestaň používat autotune a tak dále. No. Pověz odkaz tady. Ono je to také, že vieš, v 21. storočí, v roku 2024, riešiť autotune, to je to proste bežná vec, vieš, v dnešnej dobe, takže ja na to nejakým spôsobom nereagujem. Ono, aj keď rapuješ, tak je dobré trošku tam mať ten autotune, vieš. Normálne aj raperi bežne v Amerike, čo rapujú natvrdo, si tam dávajú trošku toho autotunu. Okay. Takže to je bežná vec za mňa. Možno, vieš, nemám v pláne nejakým spôsobom zavrhovať túto možnosť, lebo nikdy nehovor nikdy, že spravím niečo bez autotunu, ale mám proste urobený v štúdiu preset a na ten nahrávam. Či už drill,
nejaký deep house alebo nejaké R&B, to vôbec nezáleží na tom, pracujem s tým, čo je. Jo, já si myslím, že je to 100% správně, proč je to ta tvoje vizitka, víš co, a proč to měnit, když to seš ty v podstatě. Presne tak, je to nejakým spôsobom moja súčasť, takže keby ma živila hudba a robím hudbu a vidím, že väčší význam to má tu. Mne sa zdá, že ináč dokonca zo Slovákov Mike Spirit sa sem presťahoval do Prahy, že tu má väčšie možnosti, ale on už nerobí toľko rap, nemá každý víkend koncert, vieš, čiže zo začiatku, keď si interpret, budeš mať veľa tých koncertov, bude na teba nátlak, hlavne doma teda na tom Slovensku, takže nebolo by to adekvátne, ale ja toto milujem, ja by som sa sem presťahoval aj teraz hneď, ale momentálna situácia mi to nedovoluje. OK. Co byla první věc, co jsi mi řekl teď, když jsme se potkali? Že milujem Prahu. ne. Že či vieš poriešiť nejaký model. Presne tak, to som chcel slyšet. Tomu ver, lebo tu je to proste bežné, je to normálne, je to tu svetová úroveň, alebo teda európska, to nazvime, a za mňa je to dielo, že nemusíš sa tu ohliadať a triasť a je to tu super, je to tu také voľnejšie. OK, vieš, voľnejší. U nás ti dýchajú na krk s tým. OK. Není tam, vieš, že ja neviem, chytia ťa s pytlom, nikdy ma nechytili samozrejme, ani nemám v pláne, ani aby ma chytili, ale chytia ťa s pytlom a čo, vieš, už idú po tebe. Jasný. Jo, v pohodě. Ale mluvili jsme o těch koncertech. Ano. Máš ty už nějakou, jako zaznamenal si větší třeba nabídky od tebe, od lidí po té době, co si teďkon, můžeme říct, že jsi chytil jako boom, nějaký takový jako nějakou větší vlnu? Vieš čo? Nebo jak bys to nazval ty? Úplný nejaký boom, že som chytil, nemôžem povedať, lebo mám v úvodzovkách len 3000 followerov na Instagrame, do 10k na TikToku, takže to není, že som chytil nejaký boom. Skladba mi vystrelila, má 100 000 na YouTube, ale neviem, že či som chytil nejaký boom, ale nejakú začiatočnú vlnu som určite chytil. A čo sa týka tých ponúk, tak nemám zatiaľ žiadne ponuky od promotorov. Asi preto, lebo neviem, či je to tým, že je to neskoro, že už sú dané tie line-upy na všetky festivaly a koncerty, alebo čím, alebo že teda možno tí promotori ma ešte nezaregistrovali, ale chcel by som sa začať tomu nejakým spôsobom venovať, čo sa týka tých koncertov alebo nejakých festivalov, a chcel by som hrať toho čo najviac. Lebo to vlastne tvorí určitú časť toho príjmu toho interpreta, myslím, že aj hlavnú. Takže, a hlavne extrémne ma to baví, takže išiel by som do toho určite. OK, hele, říkal si, že ti jedna skladba, to Naroděn vítězit, takže je jedna z těch největších, vlastně je největší? Je největší. Je největší. OK, co je v ní jinačího oproti ostatním skladbám, co jsi udělal? Proč si myslíš, že ona zrovna? Vieš čo, mal som strašne ťažké obdobie v živote, keď som ju písal, a bolo to aj počas rapu, som ju robil a úplne som bol taký, že som sa opustil, že v úvodzovkách, keby ma držal ten Matrix, vieš, že bol som v Matrixe, problémy zľava, sprava, z vrchu, z dola, siahnem do vačku, problém, všade len problém, vieš, bolo to také obdobie len bolesti, a som si povedal, že že musím to vyplúť, lebo tak to aj začína, vieš, že pozeraj sa na mňa, som tu na to, aby víťazil som, ľudí dám špinavých von po schodoch pyramidou. To znamená, že vlastne tú negatívnu energiu, čo sú hlavne ľudia v živote každého človeka, nejakým spôsobom odstraním a idem po schodoch nejakým spôsobom hore, lebo držalo ma to v starej práci moc, akože nejaká tá negatívna energia, už som sa tam ani necítil dobre, takže som to nejakým spôsobom takto poňal. Nebolo to len to, boli tam aj iné veci, existenčné problémy a tak ďalej, takže všetku tú bolesť som proste nakopil a som to vyplul. Dal som to von, proste, vieš, jak by som to povedal, tá skladba není, že som ju písal, alebo že som na nej robil, to vytvorilo moje srdce, vieš, že priamo z toho srdca to išlo tam. Jo, hodně emocí.
Ono vlastne pri tej skladbe je to úplne nová škola, je to Lil Baby type beat. Je tam autotune, ten klip je tiež taký novodobý, je to všetko z tejto doby, ale to gro, ten základ tej skladby sa vrátil naspäť do 90-tych, kde hip-hop začínal, že tí ľudia proste straglovali, tí černoši, že mali problémy existenčné, nevedeli si nájsť robotu, rasizmus, drogy a tak ďalej, čiže nejaké tie problémy, bolo to nakopávatko pre nich a ja som to poňal tiež z tejto istej strany. OK. Jak bys popsal malýho Spaceboya, když jsi byl malý, když jsi vyrůstal? Bylo to divoký vyrůstání, nebo jsi byl takový introvert, spíš doma? Vieš čo, moc si toho nepamätám z detstva, ale skôr to bol som také vlča, vieš, také plaché, malé vlča a takým extrovertom som sa stal až v tínedžerských rokoch. Čiže do tých tínedžerských rokov som bol taký skôr uzavretý, vieš, také dieťa ešte, ja som aj dospel trošku neskoro, ja som mal 13 rokov, zbieral som korytnačky ninja, vieš, takže bolo to, hlavne vtedy to bolo ináč. Ja keď som mal 13 rokov, tak to bol rok 2008, čiže tá doba bola taká inakšia. Vieš, som sa hral a už mňa začali baby zaujímať až okolo 15, vieš, že wow, toto, tamto, takže som dospel tak trošku neskôr. Takže až vtedy som začal byť taký extrovert. Aha. Koľko ťa holka? No, napríklad. Jo, OK. Ale to byla stará doba. Já už tak nějak s tebe cítím, že máš rád teda ty novější věci, ať už ten tune, nebo prostě ten zvuk, celkově to na mě tak dejchá. Co máš plánů teďkon, jako dělat za hudbu, protože teď jsi dal ten velký single. Máš plánu nějaký album nebo něco nového? Máš plánu pokračovat v tom novém soundu? No, neviem, kedy vyjde toto video, ale... Příští týden. Příští čtvrtek. V júni? Už? V júni? V červnu? Jo. Tak to už bude EP vonku. No... Oh shit! Jaj. Oh shit! Je tam EPčko zo 7 skladieb, 2 z nich už sú online. Jedna je Momenty, druhá je Narodený víťaziť. Yes. Tieto 2 som tam zahrnul, plus tam bude ďalších 5 skladieb. Jedna z toho je feat s mojím bratom zo skupiny s Hrabčom, týmto ťa pozdravujem, ty Ozembuch. A vyjde spoločne s EPčkom aj klip a nebudem viacej prezrádzať. Vyjde aj klip, vyjde aj EPčko, ktoré bude na všetkých streamovacích platformách, aj na YouTube. Takže tak, a vyjde aj klip. A ten klip bude výnimočný, bude niečím zvláštny, nebude to bežné. V Čechách sa to stalo, neviem, či na Slovensku už niekto takto klip urobil. Možno áno, možno nie. Nedovolím si tvrdiť, že nie, ale viem, že v Čechách áno. A teraz som sa nechal inšpirovať a urobil som to aj ja. OK. Jde vidět, že to máš dobře připraven, seš takový ten člověk, co radši si všechno připraví dopředu? Vieš čo, v niektorých veciach som úplný freestyler a niektoré veci si úplne pripravujem dopredu, že potrebujem mať systém dopredu naplánované, čiže ono je to také individuálne. Ja som taká schýza v tomto, že není som len plener alebo len freestyler. Vieš, že som taký mix z obidvoch. Mám taký zdravý balans. OK. Pojďme trošku k tvýmu osobnímu životu, něco takového. Poslední dobou slýchám víc a víc, že ten rapper není to čistě o rapu, co jsi vlastně i sám řekl. Ano. Jak ti vyhovuje být teda i to okolo? Nesere tě to třeba řešit i ty věci okolo mimo rapu, třeba nějaký natáčení Instagramu a tak, správa těch sociálních sítí? Vieš čo, skôr ono je to také, že chceš odpovedať každému na tom Instagrame, ale nedá sa to, vieš. Nie vždycky máš náladu, potom náhodou niekto je kamaráti a oni si budú hovoriť, že tomu som odpísal, tomu som neodpísal, že aby tam nebol hejt, tak pre istotu niekedy neodpíšeš niektorým ľuďom, vieš. Není na to priestor, lebo je toho naozaj kvantum, čo ja som si myslel, že takéto kvantum príde až keď máš 10 000 followerov a deje sa mi to už teraz pri 3 000. Čiže to je halus, ale aby som sa vrátil k tomu, čo si sa pýtal, Bráško, absolútne mi to neprekáža. Naopak ma to baví.
to byť ten entertainer okolo toho, vieš. Okay. Extrémne ma to zaujíma, baví ma to, vieš, robiť ten content, natáčať to, že vyberať si outfity, chodiť na nákupy a tak ďalej, robiť liveky na sociálnych sieťach. Niekedy to robím, že v týždni, ja neviem, za 5 dní ich urobím 8, niekedy zase týždeň to neurobím, není to nejaké pravidelné, ale baví ma to. A ty si z veľkého mesta? Ty si z Bratislavy? Přímo? Ja som vyrastal, polku detstva som vyrastal v Moskve a všetky voľné dni som trávil v totálnej dedine, v úplnom vidieku. A potom vlastne, keď som išiel na druhý stupeň základnej školy, som sa presťahoval do Bratislavy, takže ja som len z mesta. A pamatuješ si vyrústanie v Moskve? Pamätám si, no. Nejaké úryvky si pamätám, bolo to top, teraz je to tam asi už inakšie a možno, že aj ináč by som to vnímal ako dospelý človek, ale za mňa raketa. Však ja som tam aj pravidelne chodil, ešte keď nebola vojna, alebo teda aj nepravidelne, by som povedal. Ale teraz je to zložitejšie, takže tak. Jasně. A v kolika jsi se přestěhoval v Moskvě? V 10. Tak to je docela dost, už tam musel ztratit i kámoši z dětství a tak, ne? Vieš čo, nemal som tam moc nejakých kamarátov, akože mal, ale nebolo to nejaké seriózne, že úplne, vieš, ja keď som sa rozhodol, že moji rodičia mi dali na výber, že či ostanem tam, alebo idem bývať sem. Takže ja som to nebral nejako tak, že prídem o kamošov alebo niečo. OK. A proč si sa rozhodol, že chceš teda do Česka? Vieš čo, úprimne, na Slovensko myslíš? Jo. Ale ne, srandujem iba. Keby som sa mohol rozhodnúť, že do Česka, tak sa rozhodnem do Česka určite, ale... A na Slovensko? Každopádne, vieš čo, ani neviem. Dali mi proste na výber, ja nepamätám si, čo sa mi dialo v hlave, mal som 10 rokov. Třeba máš nějaký oblíbený ty vole konspirační teorie nebo takovýhle píčovinky? Určite áno. Na vesmír verím, silu príťažlivosti a na takéto veci. Na manifestáciu extrémne verím, lebo veľakrát sa mi stalo, že niečo som manifestoval a mi to... Neviem ešte presne, akým spôsobom to funguje, ale viem si neskutočne privolávať veci do života. Asi je to tým, že čítam veľmi veľa literatúry o tom. Je tam motivačná literatúra, sú tam potom takéto veci o vesmíre, o tej manifestácii. Takže asi tým, že sa mi to nejako usádza v hlave, tak viem s tým nejako pracovať. OK. A rád by som opustil Matrix, takže tak. To všichni. OK. Co děláš jako mimo rap? Nějaký záliby, ať už ty vole cokoliv, frajerka? Mimo rap, no jasné, záliby sú rodina, určite ja som rodinný typ, takže určite toto, byť s rodinou, hrávam Fortnite. Fakt? To je, to je moja záľuba moc, na to som sa namotal pred pár rokmi a toho sa neviem zbaviť. Môj psík je moja záľuba, ja som strašný psíčkar od malička, takže toto. A mimo toho nič, bežne chodím do práce, momentálne som teda bez práce, hľadám si niečo nové, niečo lepšie, chcel by som nejaký kariérny rast, lebo predsa len netreba sa spoliehať len na tú hudbu, aj keď je pozitívny feedback od ľudí, ale treba mať vždycky aj zadné vrátka. OK, a to aj keď idem na istotu na tú hudbu, ale vieš, treba si dávať pozor, treba sa učiť na chybách iných ľudí. OK. A jak by v tvém případě měly ty zadní vrátka vypadat, víš? Jako máš už nějaký obory, nějakou představu? Vieš čo, určite by som chcel mať svoju firmu, či už... Ja som z gastra normálne, vieš. Čiže môjim takým menším snom je mať určite nejakú gastroprevádzku, či už nejaký bar, kaviareň, alebo nejaký fast food, alebo niečo určite týmto smerom niekedy v budúcne by som sa chcel uberať a na to by som sa chcel zamerať. OK. Zajímavý. Takže si vaříš doma sám, veď? Ne. Ne? Ne. Ja som začínal v gastre v kuchyni a ja mám strašnú nechuť k tej kuchyni. Mňa tam nikto nedostane. Ja viem si pozrieť recepty, viem nejakým spôsobom čo aj, jak sa vyrába. Vyznám sa do toho, dovolím si tvrdiť, ale ja sám v praxi variť, to ne. OK. No a specializoval ses nějaký jako na to gastro, víš, třeba Itálie a tak?
Ne, pracoval som akože v rôznych, buď v pivárni, v talianskej a tak ďalej, že mám taký všeobecný menší rozhľad, ale nemám nejakú špecializáciu, že čo by som chcel robiť. Ale najviac ma bavia asi burgery a wrapy, takže asi do toho. Ale toho je teraz dosť, takže A tak hlavne je to ďaleká budúcnosť, takže tým by som sa ešte nezaoberal. Jo, pohodě, tak jako důležitý je podle mě taky ty zadní vrátka, jako vždycky je mít tak nějak představu. Tak, presne, lebo ono napríklad aj veľa reperov, keď začne repovať, tak sa fixujú len na to a nezahajujú nejaké side questy v úvodzovkách, čo za mňa je potrebné. Určite. Vieš, že tým, že už máš nejaký brand, tak treba si obrandovať aj iné veci. Co tě sere? Čo ma sere? Keď vonku venčím psa a fúka vietor, to je extrém. Keď strašne silný vietor mi fúka do huby, to nenávidím. Okay. To ma strašne sere. Čeká vážnější věci. No, potom ma sere, keď mi padne Fortnite. Počkej, ty hraješ fakt hodně teda? No ne moc hodne, ale to ma sere, keď mi padne Fortnite moc. Potom ma sere, keď sa ma snaží niekto presvedčiť o niečom, v čom viem, že nemá pravdu. Že to tak není. Okay. To ma strašne sere. A potom ma sere, že deň má iba 24 hodín. Ok, chceš čas vejsť něco stíhat, abys mohl hrát víc Fortnite. Ne, aby som toho viacej stíhal Ja, a jasné, aby... jasné. Je to v podstate jedno, lebo aj keby ten deň mal väčší objem hodín, tak čas máš stále vymedzený rovnako, len ináč by sa rátal. OK. A není to pro tebe takový jako... Víš, že se nemůžeš soustředit jenom třeba na hudbu, když si děláš všechno sám? Ne. Máš to radši pod kontrolou všechno, jo? Baví ma to, vieš, celý ten proces okolo toho. Akože niektoré veci nemáš vždycky na všetko náladu, No, ale ja to rád robím, mňa to baví. Okay. Cover, môžeme ukázať na kameru. Tyva, to bude Neviem, či to bude přepálené. vidno. Já to tam než tak. Cover ukážem tebe, môžeme ho potom zobraziť. Náni. OK, dobre. Taký iba, vieš, ja sa zameriavam dosť v tej hudbe na to, aby to všetko bolo strašne real. Že to je skutočné. Nehambím sa nejakým spôsobom niektoré veci ukazovať. Čiže normálne som sa doma odfotil v kuchyni. Spravil som z toho cover. Jo. To mi na tebe moc popravdě nesedí, ty vole. Víš, že takhle easy, že já bych To je to, že v tej jednoduchosti je krása. Okay. Keď si pozrieš aj nejaké zahraničné veci, tak ja neviem, niektorí ľudia natočia klip iba v štúdiu a má to milión videní. Vieš, že ono niekedy netreba úplne tlačiť na tú pilu. OK. Keď vieš z toho niečo vytlačiť, máš jasnú víziu, tak vieš to urobiť aj jednoducho. Vieš, dá sa to z toho vytlačiť. Už to máš v názvu Spaceboy, co pro tebe ten vesmír znamená, víš? No ten vesmír hlavne rád s ním komunikujem, rád tam odosielam signály, sledujem, jak mi to vráca, nejaké znamenia naokolo. A hlavne ten Spaceboy nevznikol úplne na základe toho vesmíru, ale na základe toho, že my ako skupina, keď sme začínali, tak chlapci sa ešte len skillili a ja už som bol na nejakom leveli. No. Tak oni mi hovorili, že bráško, že tvoj flow je jak z inej dimenzie. Tak nejakým spôsobom takto vznikol Spaceboy. Ty vole, to je dobrý. To je dobrý. A dal bys nějakou radu začínajícím, který by se chtěl taky uchytit? Určite áno. Jednoduchá rada. Keď niečo chceš, poď si za tým. Okay. A hlavne počúvať rady od služobne starších. To znamená, že keď niekto, kto repuje 6 rokov, niečo tým dosiahol a je v tom dobrý, alebo vie ti nejakým spôsobom pomôcť sa zlepšiť, tak počúvať ho. A ne, že odíde a za dve to je kokotko, čo mi vyprával. Vieš, skôr mať tú pokoru a byť otvorený veciam, učiť sa. Vieš, lebo ono to umenie a tá hudba, tam sa dá byť v tom tak ďaleko, že to je extrém.
Takže určite učenie sa. Ale a to, že jsi vyrůstal v Moskvě, to ví lidi? Možno niekto to vie, možno ne. Takže už po A v tomto textech říkáš podcaste to často? budú... Ne. Ne. Ne? OK. Tak asi na to nespomínáš teď, ne? Moc jako často, že to je už takové... Akože spomínam niekedy aj v tom narodení víťaziť, ako zobrali ma preč. Bol som všetkým na smiech, lebo mňa zobrali vlastne zo Slovenska do Ruska a tam bol trošku problém sa adaptovať. Vieš, ja som síce hovoril obidvomi jazykmi plynule, už ako malý, ale bolo to trošku problém sa zaradiť. Vieš, lebo ja som nežil s rodičmi, s babkou a s dedom a deti vedia byť trošku ješitné. A prečo ma chodí babka, a ne mama, vieš, a takéto pičoviny. Takže teraz si z toho už nič nerobím, ale keď som bol malý, ma to trošku mrzelo. Jak teda k těm textům se ještě obrátím, třeba to narozený vítězit si myslím, že se psalo teda lehce, že to tak z tebe vypadlo prostě. Není to také ľahké, môj. Ne? Ne, lebo máš tam aj trošku techniku toho rapu, že není to len tak, že aj tí rímy sú není také hociaké a mám strašne veľa skladieb, že veľa toho som povedal, už dlho rapujem, vieš, takže niekedy mi to príde, že už sa opakujem, takže sa snažím vymýšľať niečo nové. A jde to pořád něco novýho? No jasné, ide to, len musíš sa trošku viacej namáhať. Že trvá to dlhšie, zober si napríklad Lil Wayne hovoril v jednom rozhovore, že aj mesiac robí jednu slohu. Lebo tiež tak veľa toho povedal, že pracuje na tom. Jo, právě tady v Česku všímám si, a mi to vadí, že někde tu message třeba vydají album, tak to chápu, že tam chceš vydat na album nějakou message třeba, a to druhý má úplně tu stejnou, víš, to mi vadí právě docela, jakože si to ono niekedy nevadí, že ono z pohľadu fanúšika áno, ale z pohľadu interpreta ten message môže byť aj niečím iný, lebo ten interpret niečo iné zažíva. Vieš, môže to vyznieť, že to je rovnaké, ale ten život sa stále mení, je to taká prúžna kokotina, nazvime to tak, a možno to znie, že to je to isté, ale pritom to vôbec není to isté. Ne? No. OK. Takže textíky musíš sa na to připravit, drtíš to trošičku, aby to nebolo pořád. Niekedy sa trápim, normálne ti poviem úprimne, niekedy sa trápim, že niektoré lyriky, aj že napíšem slohu, nahrám to a že to není ono. Bro, vymažem ju celú a nanovo. Celú. Dokým to není ono. Tak vieš, hlavne teraz už, keď som aj trošku na očiach, nemôžeš si dovoliť hocičo. Vieš, môžeš experimentovať, ale nemôžeš si dovoliť hocičo povedať a trepať kokotiny a tak, lebo môže to upadnúť. Ľudia nemusia potom už to počúvať, nemusí ich to zaujímať a hlavne musí to byť sofistikované, musí to byť prepracované. A hlavne aj pre mňa ako pre interpreta, to je, že dávam sám sebe výzvu, zlepšujem sa, je to level up. Vieš, takže pilujem to stále. OK. A bojíš sa toho, že to upadne? Myslíš si, že to vôbec... Každý má z toho strach. Každý, kto začína, má z toho strach. Je to ľudské, je to bežné. Úprimne áno, mám. Bojím sa toho, lebo je to to, čo ma baví a teraz, jak som bez práce a sústreďujem sa len na to, riešim si len veci okolo hudby, tak je to... Som šťastný, vieš. A mám priestor na to. Lebo život je v podstate jak gulička, gulička a v tej guličke máš veci. Rodina, peniaze, kokotina, splátky, nejaké pičoviny a keď nastúpiš niekde do roboty, tak máš o to menej miesta, priestoru v tom živote. Keď nemáš robotu, tak ten priestor tam máš. Okay. Čiže ono vlastne, ja mám takúto guličku na hudbu, dajme tomu, a keď tam napchám ešte nejakú externú robotu, čo není hudba, tak sa mi to stiahne, zúži. Jak pro tebe vypadá jako ideální svět, teda jako, kdyby se teď měl představit? Nedá sa. Není ideálny svet, to proste není možné. Každý sme iný, každému sa niečo iné páči. Každý vidí svet ináč, takže nedá sa vytvoriť nejaký ideálny svet. OK. Jsi takový jako spirituálně založený, bych řekl, docela dost. Okay. No. A
Kde jsi k tomu přišel, víš, jako přišel k tomu třeba, když jsi začal hulit, nebo nějaký takovýhle jako testování s látkama, nebo to tak už bylo jako Vieš čo, neviem, že či odmala, akože mňa zaujímali všelijaké veci, už odmala. Som sa pýtal tatka a tatko mi hovoril veľa vecí. A zaujímal ma dejepis moc. Tam bola nejako od prírody. To som zdedil po tatkovi, skôr ešte ďalej. Až úplne, až niekde do Ríma, Vikingovia, Indiáni a tieto veci. Takže tam boli tie mytológie a od toho nejako sa to začalo odvíjať. A potom okolo tej 21-ky, 22-ky, jak som mal, tak už som si začal kupovať literatúru a nejako sa rozvíjať. OK, a nějaká literatura, teda co bys doporučil 3 knížky, aby si každý měl přečíst? Pros a dostaneš, nepamätám si autora. Nevadí. Od Robina Sharmu, mních, ktorý predal svoje Ferrari a klub Ráno vstajov, tieto dve. A Dobré vibrácie, dobrý život. To je Vex King, tuším, autor. OK. Mám trošku problém s tými autormi, ale názvy kníh si pamätám, lebo ja sa nefixujem nejako na autorov, ale toto sú moje... Hlavne tá Dobré vibrácie, dobrý život, to mi pomohlo moc v živote, takže to odporúčam všetkým. Takže hledáš v tom i jako nějaký, jak to říct, pomoc s nějakými problémama, jako hledáš v tom nějakou tu cestu jako v těch knížkách? Ne, že pomoc s problémama, ale ako byť lepší. Jo. Vieš, lebo načo... Veľakrát som sa stretol s ľuďmi, čo sú starší odo mňa a videl som, že mentálne sú proste buď na takej istej úrovni, alebo na nižšej a hovorím si, že ja budem mať 50 a budem na tom takto? Koľko takto ne. Takže mám také ambície sa snažiť byť stále lepší. A na netu konzumuješ nějaký i takovýhle jako... Ani moc ne. Ne? A niekedy áno, párkrát do roka sa mi stane, že aj na nete, ale väčšinou skôr tie knížky a nejako sa to... Nie je to nepravidelné, takže nejak tak. Co bys vzkázal lidem? Co bys vzkázal lidem? Jestli vůbec něco chceš vzkázat. Buďte real tým, kým ste. Není to hanba byť real. V tom je sila a majte sa rádi. OK, majte sa rádi. Mějte se rádi. OK. A pamätaj si, že Spaceboy má Space Flow. To bude. Let's go. Díky, to byl podcast Generace Z. Díky, že jsi dorazil. Vážím si to. Není zač. A sleduj mě na Instagramu, tebe taky určitě. A jo, to bude všechno. Měj si krásně, peace.